Ty si mi aj kavičku spravila dnes, Jani? Áno, dneska som ti spravila, lebo už sa nestretávam prvýkrát. Tak... No, dnes už tretí. A dnes si môžeme dovoliť tú kávu vypiť. A ty si pamätáš, že z tých našich stretnutí, že táto konkrétne pre mňa, že? Táto zlatá. To je tvoja? Moja, páči sa. My sme sa ani nedohodli a sme sa zladili. Krásne úplne, pozerám. pozri. Ja mám zlaté uško, ty máš zlatú šálku. Wow. Aj oblečením. Aj Vítajte, oblečením. vítajte diváci, všetci pozdravujeme vás a ďakujeme vám, že nás sledujete. Tak sledujte aj ďalej. Dnes mi, Jani, musím povedať, išla veta, taká myšlienka vo vlaku, že sa ťa musím opýtať. Chcem sa ťa opýtať. Dnes sa ťa chcem opýtať, spýtať. Pýtaj sa. Na čokeťa. Na tvojich aj kurzoch, stretnutiach a pri našich stretnutiach. Častokrát ho spomíname, tak ho spomeňme. Poďme povedať aj ľuďom, čo netušia, kto je čokeť. Čo je to vlastne čokeť? Čo je to? Čo to vlastne je? Odkiaľ vznikol? Prečo tu je? Na čo tu je? Čo s ním? Čo spôsobuje? A čo spôsobuje? Respektíve, čo nerobíme kvôli nemu. Tak. Ja by som ale začala skôr, ako poviem o čokeťovi, poviem niečo viac o tej veľmi skloňovanej a časovanej a inej osobnosti, že ego. Čo je to vlastne ego? To s tým súvisí, s tým čokeťom vlastne, že? To ide ruka v ruke, pretože čokeť je druhý názov pre naše ego. A ego je vlastne naša časť našej osobnosti, ktorá sa buduje už od 4. častokrát už 4. mesiaca po narodení. Fíha. Aha, novinka však aj pre teba. Veľká. Totižto naše ego nám slúži na to, aby sme sa tu, keď sa sem narodíme, k tým našim rodičom, do tohoto našeho prostredia, tak to ego nám vlastne pomáha navnímať vzorce a také tie, nenapadá ma slovo, ale také, aby sme sa dokázali prispôsobiť tomu spoločenskému kodexu. Kodexu Slovákov, kodexu Čechov. Úplne inak bude nastavené takáto základná jednotka vnútri v nás, úplne v inej kvalite, keby som sa narodila v Indii, alebo v Japonsku, možno v Austrálii. Skrátka, ego nasáva všetky vzorce, pravidlá, tak, aby sme boli prijatí touto spoločnosťou. No a v egu sa samozrejme nachádzajú nielen tieto pravidlá a tieto vzorce, ale v tom egu sa vlastne formuje aj náš spôsob vysporiadania sa s problémom. Čiže dalo by sa povedať, že je to taký obranný múr, ochranný mechanizmus tela, duše? Je to obranný mechanizmus a v egu budujeme si ho sami. Toto ego si budujeme sami, najskôr nevedome, potom vedome. Nevedome do tých 7 rokov, 8 rokov naberáme to, čo vidíme z prostredia, vzorujeme rodičov, vzorujeme našich známych, najprv sú to rodičia, potom sú tu iné autority. Škôlka, škola, učitelia, tréneri, strýkovia, tety, babky, detkovia. Toto všetko sa nám akoby v tom egu odzrkadľuje. A sú tam samozrejme aj zábrany. A sú tam aj obranné mechanizmy, ktoré nás chránia. Lenže tie obranné mechanizmy, keď sme dospelí, nás častokrát sabotujú. A sabotujú naše konanie alebo náš pokrok. Túžby, žiadosť, že to je vlastne blok. Je to taká ručná brzda. Týchto vecí. A do akej miery, možno taká podotázka z minulých životov si sem nesieme. Má ego niečo zapamätané, alebo fakt nadobúdame až tým prítomným okamihom tu na tejto zemi, tu v tejto rodine, u týchto rodičov? To je krásna otázka a je trošku širšia, ale ja sa ju pokúsim zodpovedať tak v krátkosti. V každom jednom živote, ktorý odžijeme, máme takúto krabičku záchrany, alebo sabotérskú krabičku zvanú ego. A pokiaľ nemáme v tom živote niečo spracované, napríklad máme pocit viny, teraz si predstav, že môže sa stať, že v tom živote som ako žena a som v submisívnej polohe pri dominantnom partnerovi, ktorý je krutý. A teraz ten muž ma bije, ja pri tej bitke zomriem. Ale posledné slova, ktoré počujem a ktoré mi odznievajú v tej hlave je, že on na mňa kričí, že ja za to môžem, že on ma musí byť. A teraz si zober, že zomrie ten človek.
Teraz odíde do toho duchovného sveta, tam si to tak nejako vyrieši a musí sa vrátiť späť. A teraz si predstav, že musí zvládnuť pocit viny, je to výzva, že nemá sa cítiť vinný, keď jemu niekto ubližuje. To je výzva na celý život častokrát. A just si vyberie rodinu, kde je podobný otec, ako ona mala manžela. Teraz je možno nie dievča, ale chlapec. A ten otec v tej nezrelej osobnosti, ktorá ho núti byť krutý, sa teraz stretne s touto osobnosťou, ktorá bola submisívna. A teraz ten chlapec sa cíti vinný za to, že otec stále po ňom kričí. Ale zároveň už je nová osobnosť, takže sa aj na ňo hnevá. A teraz sú tam aj hnev Trenica. a trenica. No ako z toho von, alebo čo s tým? Čo s tým? Toto už je trošku taká akože pohľad do hĺbky človečej duše. A tu vlastne sa najskôr pracuje s klientom na tých témach, ktoré sú pre ňoho palčivé, to znamená väčšinou to býva partnerský vzťah, potom postupne sa prejde cez súrodenecké a samozrejme rodičovské vzťahy a až potom sa dá preskúmavať jednotlivé oblasti života, kde ešte všade ten pocit viny mu tam zavadzia. A hlavne, keď častokrát hovorím, že ten pocit viny sa prenáša nielen v tomto živote z toho jedného života, ale častokrát je to výzva na niekoľko životov. Takže v tom terapeutickom procese, keď potom som s tým klientom, tak väčšinou sa to dá vyčistiť pomerne rýchlo a bezbolestne. Ja tomu hovorím, že takto. Ale si mi nahral na jednu otázku, No, a to je taká, že práve som sa chcel spýtať, že či sa dá šibnutím prútika, práve si luskla, to je zaujímavé, ako napríklad tie emócie, ktoré sme spomínali v tých minulých epizódach, vyladiť, či sa dá aj ego, alebo to chce, a ty ako terapeut, ktorý je tam účastný, to odbaluje ako cibulu, ako nánosy tých vrstiev, lebo tá práca s tým egom asi takto jednoduchá nebude ako s nejakou vyladenou emóciou. Ego sa nedá vyladiť, teda nedá sa odblokovať ego. Vypnúť, zapnúť. Dajú sa odblokovať uviaznuté emócie, dajú sa akoby hľadať prapríčina, prečo človek je stále v presvedčení, že nie je dosť dobrý. A potom prichádza na rad to ego, ktoré sa dá kultivovať, ktoré sa dá spoznať. A tu už máme presne toho čokeťa, lebo to je stále taký ten náš vnútorný pochybovač, že napríklad by som si povedala, idem urobiť kurz, že už mám toľko vedomostí a toľko praxe, že idem urobiť kurz. Idem to v tej jednoduchosti naučiť ľudí, aby si mohli doma pomôcť a nepotrebovali ma pre každú drobnosť, ktorú v živote majú. A teraz mi tam príde, a čo keď to nebudem vedieť odovzdať? A čo keď neprídu na ten kurz? A čo keď to uvediem na tie sociálne siete, ma niekto začne tam ohovárať, alebo na mňa osočovať ma, alebo ukazovať na mňa prstom. A týchto a čo keďov máme v sebe veľmi veľa. Tu v tomto prípade väčšinou ešte na to nie je kurz, ale rada by som ho urobila. Je dobré spoznaj svojho čokeťa. Áno, to sme sa bavili. Spoznaj toho svojho čokeťa. A častokrát ten čokeť nie je nikto iný, iba obraz môjho otca, mojej mamy, ktorí spochybňovali moje konanie. Prípadne spolužiakov, ktorí spochybňovali moje konanie, kedy som nebola uznaná, alebo kedy mi podrazili nohy tým, že ja som sa na nich spoľahla a oni nejakým spôsobom sa ku mne otočili chrbtom. Tých čokeťov je tu veľmi veľa. Dôležité však je začať s čokeťom pracovať ako s personou. Spoznám svojho čokeťa. Ten čokeť má svoju veľkosť, má svoju výšku, váhu, možno tvár. A pokiaľ človek správnym spôsobom s týmto čokeťom začne komunikovať, tak dostáva sa vlastne do svojej sily. Dokonca môže čokeťovi, spochybňovačovi povedať, že toto mi nepomáha. To, čo mi teraz hovoríš, ma blokuje. Vymysli niečo, čo ma posmelí. To je veľmi vážna veta voči čokeťovi, voči egu.
Lebo to eguško, ten čokeť náš, sa vlastne zrazu zbadá a urobí takú peknú pózu, že... Oddutý pisk. Ale čo keď? Predsa len. A to sú naše vnútorné dialógy. Pokiaľ s našim čokeťom rozbehneme vnútorný dialóg, častokrát si ani neuvedomujeme, že sa obhajujeme pred nejakou autoritou, ktorá nás neuznala v detstve. Už sa to vôbec na tú autoritu nepodobá. Už to kľudne môže vyzerať ako trpaslík z Snehulienky a 7 trpaslíkov. Už to kľudne môže vyzerať ako Dobby z Harryho Pottera. Dokonca to môže mať úplne jedinečný tvár. A musím povedať, že čím viac človek spoznáva svojho čokeťa, komunikuje sám so sebou o svojich vlastných strachoch, tým skôr dochádza k seba reflexii a už tam nie je a čokeť, ale na základe spoznania čokeťa si môžem povedať a čo chcem. A vlastná skúsenosť, keď už ten čokeť je hodne spracovaný, tak som išla prvýkrát robiť kurz Odpovede tela podľa Nelsona Bradleyho, emočný kód. Ja už mám za sebou aj kineziológiu a pracovala som aj s iným autorom, takže toto nie je nové, to nie je iba jeho. A teraz som si robila taký checklist, áno, že miestnosť mám, materiály vytlačené, magnety pripravené, mám a zrazu sa vo mne niečo ozvalo a napodobním to. A mohla by si sa trochu báť? A to bol presne ten vnútorný hlas, ktorý predsa len aj vo mne môže byť, že toto si ty, Janka, dovoluješ si odovzdávať vlastnú prax medzi ľudí, ktorí si môžu robiť domácim spôsobom, tak je to trúfalosť možno z pohľadu môjho spochybnovateľa. A ja som to iba vypočula, som sa nadýchla a hovorím tomu môjmu vnútornému hlasu, nechám ťa doma. A zrazu nebolo čo spochybňovať. To je krásne. Ten kurz bol fantastický, bol to môj prvý kurz, bol vypredaný. A na to, že som to robila prvýkrát, tak dopadol za mňa veľmi dobre. A čo bolo fajn si uvedomiť, čo sa v ňom ešte dá vylepšiť. Takže už je za mnou tých kurzov zopár, zatiaľ ich nerátam. Zatiaľ sa nechválim stovkami absolventov, zatiaľ sa chválim desiatkami absolventov. A nielen to, tí absolventi sú vlastne moji kolegovia, ktorí so mnou ďalej diskutujú o tom, čo robia, zdieľajú svoje úspechy, zdieľajú aj svoje neistoty, čo by mohli ešte ako inak urobiť a či to, čo ich napadlo, čo ja na to. A je to úžasné, lebo my už spoločne tvoríme jednoduchosť týchto techník na použitie doma. Takže čokeť je skvelý, je úžasný. Ja milujem svojho čokeťa. Ale spolu ste silnejší všetci. A sme spolu ako partia, áno, ale je dôležité spoznať svojho čokeťa a začať s ním pracovať s láskou. Lebo ego sa nedá ani utopiť ako mača, ani odrezať ako ruka, však by mi chýbala. Vypnúť. Je plné programov, ktoré som prevzala úplne nevedome. Ako dieťa. Vieš, ako sa správa ego človeka do 7. roka života? Ako Slovák po revolúcii za hranicami Slovenska v Rakúsku, kedy ide do tých potravín a teraz je tam všetko nové, iné a v iných obaloch a zrazu všetko potrebuje. Áno. A teraz má ten košík takto veľký a potom samozrejme príde domov, aj to má nejak doma a zrazu zistí po 10 rokoch, že tie 3 krabice vôbec neboli rozbalené. Vlastne to vôbec nepotreboval. Hej. Ale zavadzajú. Čiže taký nasávač nových podnetov, všetko skúmať, vidieť a hej, takto to má to ego. A hlavne v egu máme častokrát aj programy, ktoré nám absolútne neslúžia, len tam sú. A sú tam v podobe zabalených krabíc. A častokrát tie presvedčenia, že to tam musí mať, dokonca aj to presvedčenie, to mi tam vložil otec. To mi tam vložila mama. A ja poviem, môže to aj takto byť. A musím povedať, že nech by mama urobila čokoľvek, tak to do teba nevloží, pokiaľ to ty nepríjmeš.
Ale ako 7-ročné dieťa nemôžem vedieť, čo je pre mňa dobré a zlé. Zvlášť, keď to hrá spoločnú hudbu s temperamentom otca alebo mamy. A tým pádom sa to vo mne ukladá ako niečo, čo nepotrebujem. Ale vložila som si to tam sama. A tu už sme k tej seba zodpovednosti, že bez ohľadu na to, v akom veku sa nám veci dejú, udiali sa nám z nejakého dôvodu, udiali sa mne, a keďže sa udiali mne, tak ja som kompetentná s nimi niečo urobiť. Iba ja som kompetentná. Žiaden terapeut zo žiadneho človeka nevytiahne problém tak, že by ten človek o tom nevedel. Že sa toho miesta treba dotknúť, treba ho jemne ošetriť. Sú terapie, ktoré rozrýpu to bolavé miesto, sú terapie, ktoré úplne to zoberú aj s obalom a človek až nevie, ale prepúšťa to ten klient. Takže prosím vás, ľudia, milujte svojich čokeťov. Ja sľubujem, že bude taký aspoň jednodňový workshop, aby ste sa s tým čokeťom dokázali stretnúť. Je skvelé, že existujú nástroje a metodiky a že stále sa objavujú nové a že vlastne ty skrze tých vedomostí, ktoré si poskytla, že to odovzdávaš ďalej. Ja som taký sledovateľ, sledujem vašu skupinu, pretože vy ste už taká rodina, vy ste komunita. Absolventi tvojich kurzov sú vlastne rodina a ja som taký ten čítač vašich správ, takže viem, že to tak je. Ale trošku si mi nahrala, a keď sme sa bavili o egu, tak len tak jemne premostím, že možno by sa mohlo zdať, že keď sme povedali, že tvoje kurzy sú vypredané nie preto, že by to išlo z pýchy, ale z toho, že je to fakt. A pretože chceš tomu určitý počet ľudí, to by sme tiež mohli povedať, že prečo. Prečo? Lebo nebol by problém určite dať 40 ľudí do jednej miestnosti a poďte ma počúvať, ale máš to proste takto. Poďme povedať možno, že je toto takéto trošku praktické k tým kurzom. V prvom rade ten počet je nastavený tak, na čo som si ja na začiatku trúfala. A to, čo som pochopila a uchopila cez vedenie kurzov pre deti a mamy, tam tiež bol stanovený počet na to, aby jednak musel tam byť minimálny a maximálny počet. Minimálne sme mali 6 a maximálne aj s náhradným miestom 11. Keď už som mala v skupine nebodaj chybou systému 13 ľudí a 13 detí, už to bolo neúnosné. Už sa tam tie mamičky necítili komfortne. Už som nedokázala jadať všetkým pozornosť. Takže na mojich kurzoch momentálne zatiaľ je maximálny počet, ja som si stanovila, že 20. Avšak tí, ktorí boli, dajme tomu, na emóciách v rovnováhe jednotke a chceli dojsť na 2, tak som si lajsla urobiť 26 naraz, mať skupinu 26 ľudí, aj tak to bolo dobré. Áno, lebo sú poboskaní skúsenosťou. Lebo boli poboskaní skúsenosťou a mohli si to takto dovoliť. Sú aj kurzy, je aj kurz u mňa, kde je strop 8, max 10. A viac nie. SRT? Lebo? Lebo je to veľmi rozsiahla téma a tam už pracujeme s duchovným ja. A duchovné ja, tá jeho odozva je veľmi silná, avšak komunikácia je veľmi jemná. Tam sú veľmi jemné frekvencie. A práve na tie frekvencie sa potrebujeme naladiť. A na to, aby sme sa dokázali naladiť na to svoje duchovné ja, potrebujeme najprv stíšiť hlavu, postupne si upratať všetky tie sádze, ktoré máme v sebe. To je zasa kurz odpovede tela. A potom môžeme, kto chce, kto sa na to cíti a chce pomáhať tým svojim blížnym, alebo už to chce zaradiť aj medzi svoje terapeutické techniky, tak tohoto potom zavolá na to SRT. Takže, a čo je to SRT? Je to skrátka pre Spiritual Response Therapy, odpovede duše. Autorom je kázateľ a duchovný. Je to Robert Detzler v Amerike, ktorý toto vyvinul, urobil, túto krásnu metódu. Avšak, keďže bol kázateľ a robil to naozaj dlhé roky a zobral v roku 2013, takže nedávno, to je súčasný človek a veľmi mladá technika, tak ja som nakoniec si vyrobila vlastnú metodiku, metodický postup v konkrétnych situáciách a
tieto metodické postupy už potom na základe jeho metódy odovzdávam. To je pre mňa to gro, to dôležité, aby som odovzdala to, s čím pracujem sama. Tí tvoji, ako ich nazvať, študenti, môže byť, kľudne? Áno. Absolventi tvojich kurzov. Je dobré, je tam nejaká hierarchia, alebo nejaká postupnosť, alebo niečo, chcem ísť na SRT, lebo chcem, moje eguško si toto pýta, lebo z popisu to sedí na mňa. Je fajn začať niekde úplne inde a postupovať postupnými krokmi? Na SRT, zo začiatku som učila iba SRT, lebo to bolo takéto prvé, čo som ja vedela, čo som chcela. Späť cez kineziológiu k emočnému kódu som sa dostala, až keď vyšla kniha Emočný kód späť, pretože to bolo skôr ešte pred SRT. A tam vtedy uvoľňovanie blokád bolo trošku inou metodikou a tá bola hrodne zdĺhavá. Bradley Nelson spravil, že rýchlik. Keď sme v kineziológii uvoľňovali uviaznuté emócie, to je keby sme na koči išli s jednozáprahom. Wow. A Bradley Nelson to celé posadil do rýchlovlaku. A to, že takto. Takže ja som potom znovu hrábla a oprašila vlastne svoje vedomosti. No a čo je podstatné, pri SRTčku, aby tá komunikácia bola spriechodnená, aby to bolo celé jednoduché, sa pracuje s niečím, čo vytvára pohyb. A to niečo sa volá, že kyvadlo. Takže kyvadlo je len predĺženou rukou môjho vedomia. Tu je hneď niekoľko, no. No, tak ak dovolíš, že by som si jedno z nich odmotala. Mne sa vždy páčilo toto, teda vždy. Hovorím, ako keby som to bol varený, pečený, ale pomerne áno. No, ale to na teba čaká. To je, že Pierovo kyvadlo. Áno, takže si to odložím na chvíľočku. Takže si ho odlož. A kyvadlo je čokoľvek, čo má istú váhu, je to zavesené na niečom, čo tomu dovoluje pohyb a je to vlastne iba predĺžená ruka môjho vedomia. Takže veľmi sa bavím na tom, keď niekto má panickú hrôzu z kyvadla, lebo bohužiaľ je stále v našej spoločnosti zaužívané, že je to okultný predmet. Ale to by som inokedy rada nahrala video. By som veľmi rada rehabilitovala kyvadlo ako nástroj. A hlavne, čo je dôležité, najskôr sú emócie v rovnováhe jednotka a dvojka, kde sa naučíme a pochopíme, na akej frekvenčnej úrovni máme naladené vedomie, čo nám dodáva energiu, aké nastavenia nám paradoxne púšťajú energetickou žilou. No a vlastne toto, keď ten človek zvládne a tam sa naučí práve v jednoduchosti používať kyvadlo len ako predĺženú rukou svojho vedomia, svojej múdrosti, tak potom vlastne má dvere otvorené aj na kurz SRT. Tak to je to. Dobre, OK. A čo je fantastické, že vlastne ja som sa síce venovala práci s ľuďmi cez nalaďovanie ich duchovných ja. Potom samozrejme bolo fajn, keď sme aj niečo uvoľnili z toho tela, ale keď mám búrku v hlave, keď tam mám tých veľa čokeťov, keď tam mám veľa vnútorných dialogov a seba spochybnení, ktoré ma dostávajú do práve tých nižších úrovní vedomia, čo by malo frekvenčných smútok, hnev, apatia, vína, závisť. Toto všetko tam môže byť a preto vlastne nepočujem tichý hlas svojho vlastne duchovného ja a zároveň nevnímam, nie som schopná vnímať somatiku svojho tela, ktoré mi jasne dáva najavo, že niečo so mnou v tej mojej hlave nie je v poriadku. Ale necítim to telo vtedy. A teraz naozaj už je to úžasné, že už je pokope táto trojička kurzov, ktorá dovoluje človeku najprv načrieť do toho najpálčivejšieho a to je to, s čím žijeme denne a to sú naše myšlienky, ktoré nám vytvárajú nejaký pocit a ten pocit vytvára atmosféru a tá atmosféra vychádza do prostredia a podľa toho, v akej kvalite je, tak to si priťahuje. A toto, keď si človek uprace a uprace si to hravou formou za dobre, tí menej skúsení hneď po kurze, nech im to trvá 5 minút. A tí rýchlejší to majú za 2,5. Wow, skvelé. Myslím, že dnešná káva bola, priatelia, neviem, ako to vnímate vy,
viac ako výživná, že máme opäť ďalšie témy, minimálne mi tam vyskočila ďalšia téma, možno prajnosť a hojnosť, aby sme to otočili na veľmi pozitívne a pekné veci. To ti dávame takého chrobáka do budúcna, lebo toto ma tiež bude určite veľmi zaujímať. Vďačne. Moje meno je Pierre Cedric Klimeček a tu je Janka Dekanková, lúčime sa s vami a ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Majte sa krásne, ďakujeme za pozornosť.